Po výbuchu s Prešovom cestoval mladý tým Goralov na pôdu najvážnejšieho ašpiranta na postup. A hoci 2200 divákov očakávalo v sobotu poriadnu kanonádu domácich, napokon boli radi, že si Goliáš proti Trpaslíkovi pripísal vôbec víťazstvo. Ešte pred zápasom mal ale tréner ľubovne ťažkú úlohu, a to udržať svojich zverencov v psychickej pohode. Napokon sa to podarilo, rovnako tak, ako vyšla aj defensívna taktika podporená rýchlymi protiútokmi. Svoje však spravili i korektúry v zostave. Na miesto stoperov išli Pekár a Blaško, Turlík išiel na Podrotového, viac menej na takého voľnejšieho hráča, mal povinnosti viac defenzívne ako ofenzívne. Prvý gól dali domáci v 20. minúte, spätná prihrávka jedného z Bardejovčanu našla Semana a ten spoza 16-ky vymietol pavúčinu v pravom rohu Bičušovej brány. Hoci sa neskôr skóre menilo opäť, ďakovať za to môžu domáci postranému arbitrovi. Pri druhom gole mám ťažké srdce na pomezného rozhodcu číslo 2, pretože lopta bola pol metra za brankovou čiarou. Bardejovský hráč to využil za váhanie rozhodcu, dali ju ešte do hry spätne z toho dali Bardejovčania druhý gól na 2-0. Gorali mali šancu znížiť tesne pred odchodom do kabín. Nájazd Štefaniáka a Selepa na jediného obrancu však ostal nevyužitý. Hostia, ktorí do druhého polčasu nastúpili s rovnakou taktikou, sa ale predsa len dočkali. Po 10 minútach sa totiž na výlet vybral Blaško, individuálne prenikol až do 16-ky, kde po faule na neho rozhodca odpískal pokutový kop a ten výborne hrajúci Hojstrič bezpečne premenil. Zaskočený líder mohol napokon inkasovať aj druhýkrát. Prejku, Selep ušiel po ľavej strane a 10 minút, prakticky to bolo 10 minút pred koncom, križnou strelou trafil do Brna. Keby pri trochu šťastie tá strela vošla od Brna do brány, tak boli sme uhradej bod. S výkonom v tomto zápase si budete najviac spokojní vlastne v túto sezónu. Išli chlapci asi až za maximum svojich možností, že? Určite máte pravdu, každý podal výkon, aj vrátane náhradníkov, ktorí nastúpili, či to bol dorastenec Štefánik alebo Robo Pavlovský. Áno. Podali všetci prakticky výkony za hranice svojich možností. Čo sa týka vlastne nadchádzajúceho zápasu proti Zvolenu, zvolíte takú opatrnú, defenzívnejšiu taktiku alebo skúsite na supera aj vybehnúť trošku ofenzívnejšie? Určite v celej sezóne budeme hrať do zabezpečenej obrany a čo sa týka ofenzívy, budeme hrať na brejky, budeme využívať rýchlosť Leba a dorastenca, keď bude na ihrisku Štefanika, prakticky obidvaja sú rýchlostné typy, vedia ujsť a vedia dať gól. Po výbornom výkone v Bardejove sa tak staroľubovianskí mladíci nemusia súperov báť. Navyše, keď existuje reálna šanca, že ich hrady už proti Zvolenu posilní žilinský odchovanec Lukáš Cvacho. Práve tento 23-ročný stoper s bohatými skúsenosťami z druhej najvyššej českej súťaže totiž v najbližších dňoch zakotví pod Ľubovianským hradom. Bežecká sezóna speje pomaly k záveru, kým však maratónci zavesia tretri na klinec, ešte v nich odbehnú zo pár pretekov. A niektorý aj ten, ktorý podľa viacerých patrí k najkrajším na Slovensku. V sobotu 3. septembra sa totiž v prírodnom prostredí Národného parku uskutoční 13. ročník Malého Pieninského maratónu. Tí, ktorí by ho chceli absolvovať, však majú na rozhodnutie už len niekoľko dní, pretože štartovná listina sa uzatvára 28. augusta, alebo pri počte 100 prihlásených. 18 km dlhý beh z Červeného kláštora k ústňu Lesnického potoka a späť vedie prírodnou scenériou rieky Dunajec. Nenáročný profil, čisté ovzdušie či neexistujúci časový limit, tak z neho robia pohodový pretek pre rekreačných bežcov. Kto si však netrúfa na celú trať, môže odbehnúť i polovicu. Tak ako minulý rok aj teraz, totiž organizátori pripravili štafetu na 9+9 km. Nebežci a rodinní príslušníci pretekárov tiež môžu absolvovať prechod prielomu chôdzov.